Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole povolania. Architekt. Mimar. Mimar. Farmar. Çiftçi. Çiftçi. Ben bir patronum. Ja som šéf. Šéf je patron. Vojak, asker. Asker. Sen çiftçisin. Si farmar. Farmar je çiftçi. Sin je koncovka. Sen işçisin. Ben patronum. Ty si robotník. Ja som šéf. Ten robotník je işçi. Koncovka syn. Onlar benim patronlarım. Oni sú moji šéfovia. Pretože šéf je patron. Patronlar sú šéfovia a koncovka im moji šéfovia. Mimarlık çok kolay. Mimar bol architekt, mimarlik je architektúra. Architektúra je veľmi ľahká, no. Zvláštne tvrdenie. Ale musím dať aj je. Už dávam angličtine poradie v tureckej vete a vynechávam aj slovíčka ako Turci. Takže architektúra je veľmi ľahká. Farmár má koni. Farmár má kone. To znamená farmárové. Čivči. Koncovka nin. Genitívna koncovka. Farmárové kone. Atlar. At kôň. Atlar kone. A privlastňovacia koncovka i. A existujú. Var. Si čašník. Čašník je garson. Sen. Sen. Garson. Je čašník. To by bolo ty, čašník. Musíte tam byť, že to je koncovka si a to je tá koncovka sun. Sen, garson, sun. Perfektne.